Pred 2 mesiacmi zhruba takto sme sa bavili a vtedy ste predstavovali kvázi nový projekt ohľadom revitalizácie a dobudovania, tak by som to hádam aj mohol nazvať, nášho športového areálu a teda postavenia nejakej umelej ľadovej plochy. A vtedy ste mi hovorili, že máte ešte rokovanie alebo rokovania s predsedom alebo prezidentom pánom Kohútom ľadového hokeja. No a to je vlastne moja otázka. Čo ste sa tam dozvedeli a teda bude tu umelá ľadová plocha? No, ja by som bol rád, aby tu bola, preto všetko robím, aby bola. Hej. My máme ten projekt revitalizácie celého toho areálu už asi 2 alebo 3 roky hotové. My sme to robili s víziou alebo s možnosťou oživiť tento areál zo štrukturálnych fondov. Pretože predtým sa avizovalo, že bude možné čerpať. Viete, ako to skončilo, hej, revitalizácia len vybraných tých štadiónov a peniaze sú tam, ale dobre, tak až tie štadióny splňajú už normálny štandard, aspoň sa nemusíme hanbiť za to, alebo aspoň tí, ktorí hrajú špičkové medzinárodné súťaže, keď sa prepracujú k ním, že teda kam prišli tí futbalisti, lebo potom sa na nás dívajú tak nejak divne, ale dobre, jednoducho skončila možnosť čerpania týchto zdrojov a my sme mali otvorený tento projekt, aj to stavebné povolenie a vlastne celá revitalizácia tohto areálu spočíva v tom, že my nesmieme svoje akékoľvek športové aktivity, či už motoristické, nesmieme ich nejakým spôsobom trieštiť, lebo Žarnovica bola typická, my sme mali 2 komunitné centra, nemali sme jedno. Preto aj ten líder, o ktorom hovorím, snaží sa nie len v Žarnovici rozdelené občianske združenia, ale aj okolité rozdelené obce pre spoločné projekty. Preto môže ten štadión byť a ten projekt životaschopný tej revitalizácie vtedy, keď sa dohodneme, že jednoducho chceme ho tu a využívajme ho tu. A preto, ja keď som videl tento projekt, s čím prišiel Kohút, tak som si hovoril, no ja sa musím za ním zastaviť, lebo on tam rozpráva, že to chcú postaviť pri základnej škole a deti tam budú chodiť na telesnú výchovu. Tak telesná výchova nemôže byť len o korčulovaní a zase korčulovanie neudrží takúto umelú ľadovú plochu. Ako aj náš areál. Bude vtedy funkčný a životaschopný celý projekt, keď sa budeme snažiť všetci, ktorí či už tie športové kluby využívať potenciál tohto územia, aby sme neboli rozlezení, že jedni bicyklisti na jednom kopci, druhý na kopci a každý chce mať svoju dráhu. Jedni motorkári na jednom kopci, druhý na štadióne a každý chce mať svoje jazdenie. Takže skúsme sklbiť všetky tieto aktivity, ktoré sa dajú sklbiť. To mi je jasné, že člnkovanie to asi nebude možné nikdy. Keď vypnete elektriku, tak možno aj. Jasné. Ale na tej ľadovej ploche. To je slabý ponor. Ale vrátim sa k tomu, že takto môže fungovať tento projekt. A to som aj Kohútovi chcel. Preto som išiel na to rokovanie s ním, že tieto projekty v týchto prvých nejakých miestach kontaktu so zimnými športami a korčulovaním a ako takým aj hokejom bude len tedy životaschopný, keď fakt ho budeme využívať naplno a využijeme celý ten potenciál. A takýto areál sa dá v Žarnovici a jej spádovej oblasti využiť vtedy, keď sa budeme snažiť všetci tento využívať. Jednoducho tu nie je nejaký sponzor, ktorý príde ako vo zvolenie, ja neviem, keď bol doprastav, že tam bol hlavný, ktorý financoval ten hokej a zvolený iná aglomerácia. Takže vrátim sa k tomu, že som ho presvedčil, že tento náš projekt má túto budúcnosť. A ja som mu argumentoval, ja som mu povedal, či vie o tom prezident Kohút, či vie, ako vyzerá zimný štadión Žiari nad Hronom. A mu hovorím, pán prezident, a to je 3-krát väčšie mesto. A Osve, teda samostatne táto aktivita neprežije. Lebo tie fixy, ktoré tam budú, sú nevyhnutné pri takomto. No tie jednoducho môžu byť len vtedy znesiteľné pre akúkoľvek aktivitu, keď tých aktivít máte čo najviac. To je ako, jednoducho som mu to povedal, pán prezident, to ako keď si postavíte obchod a budete tam predávať, ja neviem, len ja neviem čo, toaletný papier. A keď to postavíte ako Tesco,
tak tedy to bude fungovať. Na tom to má postavené Tesco a supermarkety. Hovorím, ako, prečo sú úspešní? No preto, pretože núkajú úplne všetko, hej, v primeranej úrovni a potom tie ich fixy jednoducho, na čo to ako, ako vy, keď ste si postavil dom a nepostavili si pri nej garáž, hej, využite to územie a preto, aby to mohlo aj fungovať. Budete parkovať na druhej strane, budete, nemá to logiku. Preto hovorím, že tieto projekty len ako integrované projekty budú udržateľné do budúcna. Lebo v žiari je presne výsledok toho, čo mu hovorím. Jednoducho ten projekt bol od začiatku odsúdený na zánik. Za prvé, nemali to širokú základňu, tieto projekty ako v Žarnovici sa chystať. Nemalo to nikde tu v okolí, skadiaľ by tie deti tam chodili hrávať ten hokej. Ten projekt bol úplne otrhnutý sám, niekde zastrčený tam v tom jarku. A dneska ten projekt vidíme, že nebol udržateľný. A vtedy, v tej dobe, sa na šport dávalo oveľa viacej peňazí ako dnes z verejných zdrojov. Hej? Tak preto som chcel to stretnutie a ja som ho presviečal. A tá pani projektová manažerka, veľmi šikovná dievčina, tá jednoducho, tá normálne sa stotožnila s tým našim projektom. Ja som mu celý ukázal ten zámer, neviem, či vám som to ukazoval, celý zámer, ako revitalizovať, aj s takým popisom technicky, ako je možné, aby tento štadión fungoval. Jednoducho, z tej nevýhody, ktorú má, že je veľký, hej, spraviť výhodu. Že všetky aktivity, keď dáme do toho veľkého, tak to bude fungovať. Inak to nebude fungovať. Inak to nebude fungovať. No a čo teda? Čo vám povedal? Čo ste vyrokovali? No jasné, no povedal to, že idú vyberať do druhého kola a do druhého kola pozvali nás. Pretože mi povedali, áno, vy fakt ten štadión chcete a máte to aj v tom projekte už dávno pred nami, ako sa toto vymyslelo. Máte to už pripravené. A ja som im povedal všetky podmienky pre samosprávu. Dnes, ktoré vy ste tam na strane 7 v tom projekte, až ste ho niekedy nalistovali, tak tam podmienky. My všetky splňame mimo telesnej výchovy, lebo to sa musí dohodnúť s ministerstvom školstva cez učebné osnovy. Hej? Nevidím s tým žiadny problém. Takže toto celkom nie je podmienka pre samosprávu. Je úplne jasné, že keď to osnovy budú umožňovať, tak my ako zriadovateľ týchto škôl, tak budeme trvať na tom, aby manažmenty škôl si spravili také vyučovacie hodiny, aby sa to využívalo, aby sa jednoducho deti hýbali aj v zime, aby to korčulovanie sa znovu vrátilo, lebo dnes už aj teda zmenou generácií, aj nejakými pohybovými aktivitami nám to vymizlo také. Ale musím povedať, že bohužiaľ klimatickými zmenami, že vlastne ľad máte k dispozícii prírodný možno 4 dní. Veď nám sa to stalo aspoň neviem koľkokrát, že 4 dní sa pripravoval prírodný ľad, no a o 4 dní bolo po ňom. A zase sme to vyskúšali druhýkrát a bolo po zime. Takže viete, potom kde aj tie deti chceme na tieto športové aktivity nahovárať, vytvárať im podmienky a presvedčať ich. Takže vrátim sa k tomu, do druhého kola sme sa dostali, boli sme pozvaní, predstavili nám naše podmienky, ja som povedal, dobre, toto sú podmienky, ktoré som odprezentoval aj v zastupiteľstve a my sme dali dokopy z celej spádovej oblasti, nie len samosprávy, to znamená, že 10 spádových samospráv garantovalo, že bude využívať tento areál a takúto halu v rámci svojich možností, lebo dnes financovanie detí od 5 do 15 rokov je nápočtom na počet týchto detí sa prerátala priemerná suma. Už centra voľného času nefungujú takýmto financovaním, že koľko máte aktivít, lebo mali sme aj také aktivity, alebo centra mali také, ktoré v živote tam nemali len peniaze a im išli. Hej. Takže toto sa zrušilo a preto ja som potreboval aj osloviť aj tie obce a zvlášť osloviť tie obce, kde sú zriadovatelia predškolských zariadení, lebo oni majú záujem už o deti od 5 rokov. Od 5 rokov. S tým, že teda budú oni garantovať výstrojov, tým dozorom, vyučovaním toho korčulovania, či už dievčine, alebo chlapcov, a potom aj následne hokeja, ktorí budú vytipované ako talentované deti. To znamená, že oni budú komplet garantovať
aj vyučovanie tohto korčuľovania a on, slovenský zvládový hokeja, bude aj garantovať výstroj potom následne tých športovcov, ktorých bude jasné, že teda fakt majú nadanie na takéto pohybové aktivity. A možno, že sa dostaneme aj s hokejom niekde inde, až to spravia ešte v Žiari, zrekonštruujú tú, čo sa im pomáli, dúfam, že skoro ako sa im to rozpadne. Takže takto to môže fungovať, aj ten systém, aj v ľadovom hokeji. A vrátim sa k tomu, že tie samosprávy, ktoré sú pre nás dôležité nie len všetky, aby sme na tie aktivity voľnočasové, aby napríklad si za tie peniaze, ktoré dnes dostávajú, nech si kúpia tú ľadovú plochu na 3, na 4 hodiny, nech si tam spravia maškárny ples pre deti zo svojej obce, lebo na to peniaze dostávajú. Tie sú na voľnočasové aktivity detí od 5 do 15 rokov. Oni ich dostávajú do rozpočtu. Neviem, čo s nimi spravia, je to v kompetencii samospráva, ako sa rozhodnú. Ale ja som chcel, že až tá hala tu bude, tak budete to využívať aj z týchto peňazí? No určite áno. Deklarovali to z 10 verejných inštitúcií. Máme tam 9 spádových obcí okolo Žarnovice. Hej. A stredná odborná škola, ktorá tu sídli, to znamená, že 10 subjektov z verejného sektora. Z občianskeho máme osloviť 10 najväčších klubov, ktoré mesto podporuje dotačne. Títo obyvatelia, ktorí tu podporujú dotačne, to znamená, že aby nechodili na nejaké pohybové aktivity a na nejaké iné aktivity niekde inde z tých dotačných peňazí, ale skutočne, aby sa snažili využívať potenciál takejto haly, ktorá si myslím, že môže slúžiť aj v takom období, keď nebude umelý ľad, ako aj na ich pohybové aktivity. Bude to predsa len zakrytý priestor a počasí, ktoré ako sme sa bavili, je nevyspytateľné, tak tie naplánované aktivity môžu aj zrealizovať. Takže oslovili sme tých. Takže z tých klubov, ktorí samozrejme sa možno cítia, ja neviem, ohrození, že by to tam nemohli robiť dobre, nevyjadrili sa, ale potom nech nepočítajú, že s tým, že možno nejaká komisia športu ich bude podporovať v takom rozsahu na nejaké aktivity, ktoré si budú robiť niekde na Donovaloch. Tak to asi niektoré by mohli využívať v tomto areáli. A to som sa chcel spýtať vlastne viac menej technicky. Z toho mi vyplýva, že tam chcete dotiahnuť, ja neviem, bajkistov, karatistov a tak ďalej. Ako na to, čo karatisti na tej ľadovej ploche budú robiť? Či sa to prekrie vždy, alebo sa ale ten ale karatisti napríklad teraz mávajú veľké celoslovenské podujatia a máte tam celé zázemie. Máte tam šatne k dispozícii a keď nebude ľad mimo 8 mesiacov, prečo by to nemohli mať? Mesto tam ide, má vybudovať len 100 parkovacích miest kvôli plochej dráhe alebo kvôli fotbalistom. No bude to aj kvôli týmto, ktorí to budú, aj kvôli karatistom, až sa tam zídu z celej republiky, tak aby tam mohli normálne zaparkovať. To hovorím celé, že až bude tá infraštruktúra vybudovaná, tak nech ju tú infraštruktúru využíva čo najširšia športová verejnosť. To znamená, že nemusíte ich ťahať nikde. Im tam občerstvenie pre súťaže, veď nie je problém to tam iba, lebo v tom projekte tej haly, ona je tak postavená, že základné občerstvenie, sociálne zariadenia, šatne pre tých vystupujúcich alebo súťažiacich, to sú k dispozícii. Malá tribúna pre stojacích, pre sediacich, to všetko je k dispozícii. To znamená, vzduchotechnika tam je k dispozícii. Tak o tomto hovorím, že áno, tí, ktorí to pochopili, tak veľmi pozitívne na to zareagovali. Tí, ktorí sa cítia ohrození, že nedostane svoje peniaze, aj keď teda asi ja neviem, som nespravil doteraz dieru do sveta a nezvidel som nejakú Žarnovicu alebo teda nerobíme nejakom pravidelnom systéme, tak nemožno, že to nepodporia. Neviem, čo sa týka z toho občianskeho sektora, ktorému mesto poskytuje finančné prostriedky, tak zatiaľ teda, čo mám informáciu, nemáme vyjadrenie od dvoch takýchto športových organizácií, ale možno, že teda si len dávajú na čas. Tak, čo sa týka do súkromného sektoru, tak všetci nás podporili. Nemáme s tým nejaký problém, ktorých sme oslovili, tých bolo veľkých, väčších teda, ktorí chcú participovať, ktorí pochopili to naše oslovenie, že nielen aby tu podnikali a robili svoje podnikateľské aktivity, ale aby aj nejakým sociálnym benefitom pre možno svojich zamestnancov podporili to,
takýto projekt, aby ho potom aj využívali. Možno v nejakom v sociálnom programe, ktoré tieto firmy majú pre tých svojich ľudí. Ako nech možno takúto aktivitu spoja, keď budú mať dni firmy alebo niečo také, aby to fakt neskončilo možno pri nejakých nevydaraných zhorených špekáčikoch a v skyslenom pive. Lebo mnohokrát to tak vyzerá, niektoré tie podujatia, fakt, ktorí sa chce hýbať, dobre, nech si dajú nakoniec aj ten špekáčik, ale nech je tam nejaká takáto aktivita. A keď to chcú podporiť, lebo mnohí tí zamestnanci tu aj žijú a nepriamo podporia aj tú aktivitu možno toho dieťaťa. My im ponúkneme, ja neviem, zmluvne ako mesto, moja predstava je, že podporia nejakou sumou. My keď im prerátame, že toľkoto hodín môžete mať potom bezplatne na základe tohto, čo ste prispeli, môžete mať bezplatne pre vašich zamestnancov alebo pre deti vašich zamestnancov, no tak si to zorganizujte. Ale vlastne nepriamo nie len plníte nejaký sociálny program, ktorý by mal byť tu zabezpečovaný všetkými zamestnávateľmi, čo už je vo svete bežný štandard, ale možno, že aj pre zamestnancov, ale aj možno pre ich deti. To znamená, že ten efekt oveľa väčší by sa dosiahol takouto vašou aktivitou a budete vnímané ako firmy, ktoré sa snažia fakt nie len robiť biznis, ale aj nejakú tú kvalitu života, aj čo sa týka športových aktivít, pozdvihnúť, lebo tí ľudia fakt nie sú živí len tou ich robotou, lebo mnohí zamestnávateľa, niektorí teda, si myslia, že veď mu dávam peniaze. Veď to nie je všetko, ten človek tu potrebuje nielen robiť a dostávať tie peniaze, ale on potrebuje si aj oddychnúť. A robme všetko preto, aby ten rozvoj tej Žarnovice bol všestranný. Nie, aby nám tu pribudali im fabriky a nebudeme mať kde bývať a keď budeme mať kde bývať, tak nebudeme mať kde nejakým spôsobom relaxovať. By som povedal už tak, ako by si zaslúžili ľudia. Čiže vlastne ten model bude vyzerať tak, že 8 mesiacov ľad a tie športy, ktoré tam vyhovujú ľadu a 4 mesiace to je nejaká, áno, to je nejaká predstava Slovenského zväzu ľadového hokeja, za akých podmienok, lebo viete, ani sa nevie, že nakoľko budú chcieť prenájať ten pozemok, kde to chcú postaviť, lebo oni teda chcú ísť s tou investíciou, kde táto hala by mala stáť do 1 milión eur bez DPH, do 1 milión. Takže uvidíme, ten projekt je postavený, zhruba si nastavili oni, ako je udržateľný. A teraz sa len bavíme o tom, či to chceme. Ale my sme deklarovali, že tu najrozhodujúcejší ten verejný sektor, občiansky sektor a súkromný sektor to tu chcú. A nie, že si vymýšľal nejaký primátor, že nechal vymalovať niekde nejaký projekt na štadióne. Že to tu chcú a že je to vítané. Veď ja som to spomínal, že som bol milo prekvapený, že niektoré firmy, ktoré už dávno takto uvažujú, oni tieto aktivity robia. Oni tie aktivity vytvárajú podmienky, aby zaplatili pre svojich zamestnancov hodiny ľadu v najbližších týchto umelých ľadoch, halách. To som bol prekvapený, že sú tu také firmy, že robia takéto nejaké aktivity pre svojich zamestnancov. Čo sa týka ich relaxu. Takže tí to uvítali. Oni určite povedali, no my určite budeme radi, lebo nebudeme musieť zhaňať 2 hodiny ľadu pre našich týchto, ktorí chcú si zahrať, aj, ktorí potrebujú zrelaxovať a nebudú musieť 40 km a dostanú tú hodinu ľadu alebo 2 hodiny ráno tretej. Lebo to mi dokonca povedali, že také skúsenosti majú. Lebo je záujem o takýto spôsob relaxu. Takže Poďme do toho. Ja som povedal, že tie podmienky, o ktorých sa bavíme, tie sa ešte presne budú špecifikovať, koľko teda toho ľadu bude, koľko si vieme predstaviť, koľko my si vieme predstaviť mimo. Lebo treba povedať, že mimo školského roka už jednoducho by sa malo to len nejako využiť, ako bola pôvodná nejaká predstava, že len mimo školského roka, no ale aj v školskom roku, aj tie učebné osnovy, ktoré to jednoducho nikto nebude nútiť nikoho 10 mesiacov v roku hrať hokej. To nerobia veľké štadióny a nie tu, hej. Tak ako spomalme, uberme, hej. Ja som povedal, že bude dobre, keď 8 mesiacov ten ľad tu bude fungovať, lebo už potom nastupujú letné športy. A ja som im povedal, v prípade letnej prípravy,
nebudete mať také využitie. Koho tam nasrkáme? Ako ja mám niekomu povedať, kto by chcel robiť inú aktivitu. Nie, nie, počúvať, ty nebudeš robiť tú aktivitu, ty sa musíš brusliť. A preto on mi povie, no dobre, ja sa korčulovať nejdem, hej. Tak ako choďte do Haja aj s vašim projektom a pôjdem neviem kde. Takže treba to akceptovať, ako je to životaschopné. A teraz sa presne tie podmienky nastavujú. Ten projekt, oni si selektujú. Koľký takýchto záujemca skutočne sú, koľký splňajú tie podmienky, kde my sme boli vybraní do toho druhého kola a koľký to skutočne chcú a kde je to realizovateľné. Lebo už teraz my by som povedal, že predbiehame tými aktivitami mnohých, ktorí sa uchádzali tam a to som povedal, že pre podmienky pre samosprávu. Inžinierské siete, stavebné povolenie, vyčlenenie pozemku. My to všetko máme v tom projekte. My takto s prenatým pozemkom dokonca môžeme postúpiť aj stavebné povolenie na tú halu, ktorú tam máme. A v priebehu stavby tak si upravte, ako chcete. Hej. To zákon pripúšťa. To keď sa zajtra dohodnete, že s nami do toho pôjdete, tak na budúci rok musíte stavať. Ale ako som spomínal, idú do prvého projektu na Liptove. V Hrádku do prvého projektu idú tam, do takého pilotného, že chcú vidieť, ako to bude fungovať, akoby ukážu, aké sa ukážu skutočné výdavky na to. Lebo ja si myslím, že aj dnes v stavebníctve sa dajú dosiahnuť lepšie tie obstarávacie ceny, ktoré akú predstavu majú oni. Takže uvidíme, počkáme. My sme z našej strany deklarovali, že my sme oveľa ďalej ako Slovenský zväz ľadového hokeja v tejto myšlienke. Takže s nami nebudú mať žiaden problém a tam, kde im nevedia doteraz povedať, kde to bude stáť a či vôbec vykúpia, či tam bude nejaký príjazd, či tam nebude príjazd. My máme všetko samostatne v tom projekte, kedysi, až si pamätáte, tam samostatne projekt od jednoty, otvoriť to týchto bajkistov, tam budeme mať pricapených hneď vedľa. Keď budú mať vyhodnotenie, môžu ho mať v hale. Viete, z letných mesiacov majú predsa tie svoje mobilné zariadenia z toho bajparku, tie si môžu umiestniť tam. Máte tam sociálne zariadenia, proste ako, preto ja chcem čo najviac tých aktivít. A tí, ktorí to pochopili, tak určite to uvítali. Oni sa dokonca na tých stretnutiach, my sme mali stretnutia najprv so starostami, najprv tam, kde sme my zriadovateľi. Ja som už mal niekoľko tých stretnutí, kde my sme zriadovateľi, kde potom s podnikateľmi, potom zo samosprávy, potom s verejným občianskym sektorom, športové kluby, čo sú, plus komisia športu, proste, aby fakt mali nejakú predstavu o tomto projekte a aby rozmýšľali o tom, čo chce dosiahnuť Slovenský zväz ľadového hokeja a či je to pre nás dobrý projekt. Ja som stále presvedčený, že to je dobrý projekt a aj tí, ktorí podnikajú, veľmi dobre vedia, keď som povedal ten príklad s tým obchodom a ja neviem, ešte všetkým, tak veľmi dobre vedia, že keď niekto príde s pridanou hodnotou do tohto územia, s milión eurami. Dobre, keď si to budú vo vlastnej režii, bude to ich, či to bude lacnejšie, mňa to nezaujíma, len aby to fungovalo. Keď prídu s takouto pridanou hodnotou, tak celý náš areál jednoducho vznikne, bude zvýšená pridaná hodnota čohokoľvek, čo tam je v tom areáli, priamo a nepriamo touto investíciou. Takže tejto má zmysel robiť veľké investície, keď sa navzájom doplňujú, keď to sú také tie spoločné projekty. To sú dobré projekty a zdieľajme to, lebo na každej obci nemôže byť umelá plocha. Keď je zlá zima, ani žiadna plocha nebude. Hej? A fakt treba s tými deťmi, s tými pohybovo nadanými robiť v tomto kolektívnom športe. Od útleho detstva. Veď sme to vedeli, boli na špičke, hej, čo sa týka práce s mládežou. Bohužiaľ, dnes tie výsledky aj na tých posledných majstrovstvách nám takto nastavujú zrkadlo. Robme niečo. A ja keď som videl tú aktivitu z toho Slovenského ľadového hokeja, ja som povedal, dobrý projekt máte, len poďte, takto nebude fungovať, poďme sa o tom debatovať. A tá pani projektová manažérka je veľmi šikovná. Ona veľa vecí si osvojila, čo my sme hovorili. Ja neviem, kde my máme skúsenosti, ako to môže fungovať, ako to nemôže fungovať. Oni nerátali s centrami voľného času vôbec. Oni si mysleli, že sa zrušili. Áno, tí, ktorí zbadali, že sa nedá ryžovať, tak sa zrušili. Ale my sme nechali centrum len kvôli aktivitám, ktoré tu máme.
My sme Centrum voľného času nechali, lebo my sme nikdy tu nešvindlovali. My sme nevykazovali čierne duše, ako to robili tí ostatní. Všetci tí ostatní, ja môžeme hneď ukázať, ktorí hneď mali založené centrum a keď sa prišlo na tieto podvody, tak hneď ho aj zrušili. Nebudem menovať, hej? Ale dobre, lebo videli, že dajú sa tam robiť čierne duše. Ale to som chcel povedať, že nerátali s centrami voľného času. Ja som povedal, veď prečo si ich tam nedáte? Lebo my plánujeme v Žarnovici, že celé centrum úplne zrušíme ten domček, lebo on nemá žiaden potenciál a celé centrum presťahujeme do tohto areálu, len musia byť vytvorené tie základné podmienky, aby sa tam mohli všetky voľnočasové aktivity robiť, ktoré by centrum malo robiť. My tam chceme, ja som mi povedal, viete, pani projektová manažérka, my chceme aj oddelenie kultúry, mládeže a športu presťahovať tam. Len musíme pomaličky tú mozaiku tam naplňať, ako som mal predstavu o tomto projekte oživenia toho areálu. Ja som sa nevzdal nikdy tej myšlienky. Veľmi ma zamrzelo, že tie veľké peniaze nebudeme môcť čerpať z fondov, ale ja som povedal, tak dobre, tak poďme po trochu, poďme z vlastných peniazí, vieš, že sa zrekonštruovali mantinely, ja neviem čo, všetko, tribúny, byty, plastové okná, strecha sa vymenila, koľka, my stále ideme, dráha sa odvodnila, kanalizácia je tam porobená po celom štadióne. To, čo tam píše teraz zväz ľadového hokeja, že nevyhnutná požiadavka, inžinierské siete, my ich tam všetky máme, dokonca ešte aj na novo zrekonštruované, takže nevidím tam žiaden problém. My sme pripravení, len jednoducho, my nevieme tých 1 000 000 eur získať inak ako zo štrukturálnych fondov, lebo my potrebujeme nielen stavať športoviska, my potrebujeme opraviť kaštieľ, my potrebujeme občiansku vybavenosť, my potrebujeme prestavovať tie škôlky, tam musíme spolufinancovať, my musíme stavať byty, pretože my fakt nežijeme len tým, čím žije Slovenský zväz ľadového hokeja, preto ja na tých rokovaniach som sa snažil vniesť pohľad zo strany samosprávy, že my musíme dbať, aby tá samospráva, aby to mesto naše, v našom prípade Žarnovica rastla primerane so všetkými aktivitami, to znamená aj s tými športovými, aj s tou kvalitou bývania. My nemôžeme zase všetky peniaze natlačiť do štadióna a nebude nám tu fungovať ani zimná údržba, alebo ja neviem čo, odvoz smeti. Hej. Takže ako, hej, aby oni mali nejakú reálnu predstavu, že aký projekt nám majú ponúknuť a aký je udržateľný. A ja som im povedal toto, takže my sme im to do 23. všetko zaslali s tým, že nie len ja ako primátor to tu chcem a že ten projekt už tu dávno máme, že nás teší, že aj keď síce o 2 roky dospeli, aj na Bratislave niektorí, ktorí rozmýšľajú k takýmto projektom, že nás to veľmi teší a že poďme do toho. Takže aj zastupiteľstvo to bolo prijaté jednomyselne, mimo ten, čo sa ospravedlnil a mimo, sa mi vidí asi jedného, čo sa zdržal, ale myslím si, že druhou väčšinou to bolo pochopené. A veľmi milo som bol prekvapený na týchto stretnutiach, kde vystúpil človek z manažmentu firmy, ktorý má pre takéto veci, ahoj, veď pán primátor, mňa nemusíte presvedčiť, my to už dávno robíme pre tých ľudí a my to vítame, že to niečo také je. A dávno sme o tom snívali, tak poďme a my veľmi radi podporíme túto aktivitu, aj mesto ako také. A to je firma, ktorá má aj teda nejaké aktivity mimo mesta. Hej? Ale ako vnímali to veľmi pozitívne, samozrejme, že aj teda tu pôsobia, vnímali to veľmi pozitívne, takže ja som prišiel na to, že tí ľudia, mnohí, ktorí dávajú do toho, dá sa povedať, svoje peniaze, alebo firemné peniaze, kde je podielník, a tí vítajú túto aktivitu a mnohí, ktorí len tak ako, že ako s tými verejnými peniazmi teda naložíme, ktorí možno, že len prispievajú k prerozdeľovaniu, tak tí skorej ako takúto aktivitu nevnímajú. O to viacej by ich malo trknúť tých ľudí, že dávame veľmi veľké peniaze na strašne roztriešené aktivity. Viete, my tenisové kurty budeme vedieť tedy prevádzkovať, keď jednoducho budú tam parkoviska, bude tam nezávislý vstup, budú fungovať takéto zariadenia nie len pre úzky okruh. Viete, ako aby tú kávu nepili len tí, čo hrajú kolky alebo stolný tenis. Aby tú kávu pili všetci, ktorí tam, a aby takýto servis tam mali vytvorený. Hej. Ja nikomu nechcem tam vnúcovať moju predstavu, ja nikomu nechcem vnúcovať, aby
chodil kávu, nech si ju donesie aj v termoske, keď tam chce prísť, mne to je úplne iné. Ale ten, ktorý tú možnosť bude chcieť, tak aby ju mal, aby ju mal, aby mal dostupný štandardný prístup, ja neviem, štandardným toaletám, dobre vybavených, aby tam bol prístup na organizovanie turnajov športových, lebo tu sa tiež počíta, že v tejto hale sa počítajú s tzv. Školskými turnajmi tých pohybové nadaných detí. Ako súťaž pravidelná sa tu nebude hrať, lebo to je, tá plocha má 20x40 metrov. Ale ešte raz hovorím, že pre mňa je to dôležité, že do toho projektu príde niekto z inakadiaľ z 1 000 000 eur, pretože my sme mali celý projekt napočítaný asi na 2,8, niečo sme už vyskladali, možno, že tých 500 z vlastných peňazí na rôznych aktivitách od výmeny striech a neviem čoho. Rekonštrukcii, kúrenia, ja neviem, už neviem to ani napočítať. Ale jednoducho nám už príde len zohnať tých ďalších 300 vieme zagarantovať bez problémov, čo týka tej infraštruktúry, to ako toto vieme zvládnuť. No ale z tých peňazí nám by už potom ostalo nejakých 600-700. Ale to už by sme vedeli, keby sme každý rok odkrojili, možno po tých 100 000 do prevádzky údržby a netrieštili tieto výdavky. Viete, keď nebudeme prevádzkať centrum voľného času, veď prevádzka centrum voľného času nás stojí niekde cez 20 000. Tú investíciu. Viete, ako sa tie peniaze naraz zistíme, že tie fixy, ktoré máme, ja neviem, na kultúre, ktoré máme, ja neviem, že pripravujeme lát 3 dní a stojí to nejaké peniaze a 2 dní sa len bruslíme. Viete, že my keď to nakoniec narátame, tak ako to nebude nejakou záťažou, ako tuto niekto vníma. Jasné, tí ľudia, ktorí sa cítia ohrození, ak sú stále viacej peňazí z verejných zdrojov, ktoré sa tu prerozdeľujú, no tak oni budú najradšie, keby takáto stavba tu nebola, lebo oni by boli najradšie, keby tie peniaze dostali a 3 razy toľko, koľko majú, a ešte, aby ich použili podľa toho, ako by možno im vyhovovalo. Takže je to niekedy náročné tých ľudí presviečať pre takéto spoločné projekty, ale ja som veľmi rád, že to zastupiteľstvo schválilo a budem sa snažiť chodiť koľko bude treba pri dojednávaní konkrétnych podmienok a samozrejme, že tie podmienky, pokiaľ by sme šli do zmluvy, musia byť prerokované do detailu, premyslené, aby nás nič nezaskočilo, lebo koniec koncov taká zmluva by sa musela podpisovať po súhlase zase zastupiteľstvo, viete, aspoň s tým, že sa im prenajme čas pozemkov, že na koľko rokov, no tak určite ten projekt bude nejako nastavený. Ja doteraz neviem, kedy je návrat. Napríklad Teska majú návratnosť peňazí 15 rokov a životnosť celého projektu 25 rokov. Hej? Takže a keď im to bude vynášať, oni vedia, za 15 rokov musíme mať, ja neviem, 1 000 000 naspäť na investíciu. No a 10 rokov už len čistý zárobok. Takže aj toto budú mať nastavené, že koľko rokov by ten projekt mal trvať, ako má životnosť tá hala, dokedy sa budú musieť akumulovať, lebo tam sa bude tvoriť aj tzv. Fond oprav. Hej? Ako to udržať a ako to aj eventuálne do budúcna zrekonštruovať, pokiaľ, lebo vždy má niečo, nejakú svoju trvácnosť. Takže presnejším veciam sa časom dopracujeme, len aby sme ostali v tej hre, že kde to chceme, že to nemáme vymyslené, že potom budeme zháňať nejaké pozemky a potom niekoho ešte vymyslíme a stavebné povolenie. My sme už dávno na to pripravení, tak ich presvedčujeme, že keď sa rozhodnú pre Žarnovicu, bude to tu fungovať.